Som veľmi rád, že tento rok sa tu môžeme takto stretnúť pri výstave, ktorá znesie všetky atribúty toho teplovského prvku Art Presentation, umelecká výstava. A autorom tejto výstavy je človek, ktorý sa pred dvoma týždňami na Margitu dožil významného životného jubilea. Dovolte mi, aby som medzi nami privítal majstra Ivana Kelly Kellera. Ešte skôr ako vedeme výstave, dovolte, aby som medzi nami privítal jeho blízkeho priateľa Juraja Malika. Juraj, vítaj medzi nami. Ktorý nám v pôvodnom vstupe priblíži, odkiaľ sa vzal taký prírodný úkaz, ako je Ivan Keller tu medzi nami pozemšťanmi. Nech sa páči, Juraj, má slovo. Milé dámy, páni, vážení hostia. Netrúfam si hodnotiť túto výstavu z nejakého umeleckého hľadiska alebo historického, na to je tu povolaný pán Sabadaj a iní odborníci, ja skôr poviem svoj názor na Ivana a na jeho dielo. Je spústa ľudí, ktorí sú pracovití, nadaní, ktorí sú tvrdohlaví, huževnatí, ktorí sú herci, spisovateľia, ale je málo kto, ktorý všetky tieto vlastnosti má dohromady. A to je Ivan, áno? To je jeho umelecký rozmer a to je jeho umelecká duša. Tak ho ja vidím. Pokiaľ za tisíc rokov, predstavte si, za tisíc rokov sa na tomto svete dokáže čítať energia, ktorú každý z nás vydáva. Za tisíc rokov budú môcť prečítať naše životy, budú si ich môcť odpremietať, ale potrebujú k tomu začiatok. A ten začiatok je autentická dokumentárna fotografia. A preto je tu Ivan. Ivan je tu preto, aby zachytil život, aký je v tej umeleckej a prirodzenej podobe. A tieto fotky budú použité na to, aby našli začiatok. Bude to klbko, ktoré sa bude odvíjať a budú primietať jeho históriu. Preto je tu Ivan, aby dokumentoval. Myslím si, že tento model si málo kto vie predstaviť, ale som presvedčený, že sa stane. A za tisíc rokov Ivan a jemu podobný vstúpia do histórie. Ivan už dneska. Pár vecí, ktoré som si všimol na jeho umeleckých dielach. Ivan začal pracovať s formou takzvaného štvornásobku. Ano? Všetko, čo je na jeho fotografiách, je štyrikrát. Pokiaľ sa pozriete, tak vidíte, že použil techniku, Ivan, ktorá sa volá ako? Kvadrofónia. Kvadrofónia, ale to si vymyslel, nie? Vďaka alkoholu. A ja som pozorne sledoval výraz tých fotiek a zistil som, že vytvárajú nejaké fóru. V podstate štyrikrát opakovane vytvárajú nejaký stred. Pokiaľ som sa pozrel na osoby, ktoré sú tam, a na fotkách sú, je elita Radošinského divadla spred 30 rokov, pán Štepka, pán Markovič a ostatní, tak som si uvedomil, že vlastne títo ľudia vytvorili fórum na meste a myslím si, že ich tvorba spred 30 rokov, ktorí boli veľmi kritickí, nebali sa veľakrát vo svojich divadelných hrách ísť proti režimu, tak kľudne môžeme povedať, že to bol začiatok občianskeho fóra. Aj keď jeho väčšina diela sa týka imaginárnosti a určitej performance, to znamená veci, ktoré si vymyslí a nepatria do skutočnosti. Ale okrem tohto historického dokumentu, ktorý tu vidíme, ja viem, že vytvoril mnoho fotiek o fašiarnoch, ono fašiarnové obdobie, mal veľmi precízne zdokumentované okupáciu v 68. roku, keď bol osobne v Prahe. A bohužiaľ, myslím, že väčšinu z záberov zhabala polícia, je tak? Štátna. Áno, vtedy ešte nebola súkromná. A viem, že sa venuje
aj jednej veľmi citlivé téme, a to je holokaust. Má spracované veľmi silné téma holokaust a mapuje osud nejakého židovského geta a ja by som a zároveň nás pozývam a vyzývam Ivana, by som veľmi rád, keby túto výstavu spracoval, pripravil a keby sme sa na nej v budúcnosti stretli. Myslím si, že tomuto tématu by sme sa nemali vyhýbať a Ivan aj takúto drsnú a citlivú tému spracoval veľmi kultúrne. Keď sme už pri gratuláciách, tak Ivan Keller má niečo spoločné s Janošik Kliniňami, totiž to, pretože minulosti vystavoval na našom festivale. A keďže má to významné životné jubileum, tak mi dovolte, aby som takto na tomto fóre, v tomto prostredí plnom kunštu odozdal skutkne, odozdal v mene obce Ťerkova a mene celého štábu nášho festivalu pamätný list a všetko, čo Ivan Keller pre Janoška vedne ako hrdina i antihrdina urobil. Ivan, uži si to! Takže Ivan, takáto spomienka na tohto ročnú hrdisáž Janoškovi dní. Ivan Keller, laureát pamätného listu pamätného ročníka Janoškovi dní venovaného zápisu ťerkovskej muziky do UNESCO. Ťerkovská muzika UNESCO, nech sa páči, poďme. Ivan Keller, neuveriteľný čas v 70. Ivan, všetko dobre.